Takže čau, to odjá, moje jméno je Noob a vítám vás při dnešnom novém videu. Dnes to bude video Would You Rather Harry Potter. Ako môžete vidieť, mám tu týchto 5 knížok, to sú slovenské. A týchto 7 knížok, to sú anglické. Tie anglické nečítam ja. To čítam moja sestra, ale tieto čítam ja. A moja sestra mi vytvorila také Would You Rather Harry Potter, že dala mi tam dve postavy a si mám vybrať z nich jednu. Takže dneska ich tu bude 15 a na ďalšie video ich bude ďalších 15. Čiže ten, koho si vyberiem, tak prežije. A ten, koho si nevyberiem, tak 2000 years later. Umre. Čiže poďme. Charlie a Bill. Ja neviem. Tak si vyberaj si Charlieho, lebo má pekného draka. Dobre. Ne, vyberám si Charlieho, lebo Billa nemám rád. No vlastne, ja ho mám rád tak 50-50, ale Charlie je starší, preto si ho vyberám. Je Charlie mladší. To reálne? Bill je najstarší. To fakt, je, že Charlie? Charlie je druhý. Dobre, toho sa vystrihne. Vyberám si Charlieho, lebo je mladší. Ďalej. Krum a Cedric. Vyberám si Kruma, lebo... Tak Kruma si vybrám, lebo má peknú baranicu. Ktorú tu nemá na obraz. Však tu nemá, ale vo filme ju má. No. Kruma si vybrám, lebo má peknú baranicu a nemám rád... Počkaj, to je Bistor. Nemám rád Hufflepuff. No a poďme ďalej. Je tu Goyle a Crabbe. Vidíš to Goylové čelo? Ja si vyberám Crabbe, lebo... Goyle je... dementný, tupý... No teda, to je aj Crabbe, ale... Lebo Goyle je taký viacej... hulvat. Percy a Dudley. To Dudleyho fotka? Vyberám si Dudleyho, lebo Percy je taký, že zradil aj Dumbledora. Chcel, aby išiel do Azkabanu. On je proste taký poctivý dement, tupý. A Dudley je iba vymletec. Arthur a Molly. Molly. Lebo Arthur je divný chlapík. No, ale ja by som si vybrala Molly. Kto by im varil? Proste nemám rád Artura, lebo pracuje na ministerstve napríklad. Ježiši Mari. Mám tu umrčanú Myrtu. Umrčanú, ne umrčanú. Som povedal! Nepovedal! Umrčanú Myrtu, aby bola moja sestra spokojná, lebo si myslíš, že som výmletec. Nemyslím si, že si výmletec, len že si to zle povedal. A Rita Skeeterová, vyberám si umrčanú Myrtu. Rita Skeeterová je humusačka. No není humusačka? Nemám ju rád proste. Lebo si myslela, že Harry má 12, pričom má 14. Proste píše len čo chce. No a poďme ďalej. Hedviga alebo Dobby. Dobby, jednoznačne. Je väčší kamarát Harryho a vie rozprávať, pričom Hedviga nevie rozprávať. A je iba sova, ktorá vie lietať, ale Dobby sa vie premiestňovať. Takže je to Dobby, ktorého mám aj na tričku, vidíte to? A robí to isté, čo na obrázku, ne? Áno. Lúska. Poďme ďalej. Lucius a Draco. Malfoyovci. Čiže jeden z ešte Draco, lebo Lucius je idiot, tupec, vymletec. Proste Lucius je krutý a podlý. A Draco je iba ubožník. Kašľam na to, čo si tvoj otec myslí, Malfoy. Je podlý a krutý. A ty si úbožiak. Draco je... Proste Draco nechcel byť smrčo... No, čiže teraz, kto nevidel filmy také posledné? Od českých, kto nevidel filmy, tak tu je spoiler. Čiže,
Draco nechcel byť smrťožrút, ale Lucius mu to nanútil, lebo Lucius je smrťožrút a nič nedokázal. Poď ďalej. Tonksová Ginny. Tonksová, lebo Ginny je... Neviem, narušila rodokmen, že tam boli všetci chlapci, ale sa narodila aj dievča. Narušila to. No a Tonksová je Remusová žena, čiže proste mám ju radšej ako Ginny. Remus a Dumbledore. Remus? To fakt, ja som myslela, že si nebudeš vedieť vybrať. Ja si dám Remus, no akože... Ten Dumbledore tam vyzerá jak nejaký mrázik. Keď si mám vybrať, že no obidvaja sú profesori, tak si vyberám Remusa, lebo Remus pomohol Harrymu, teda aj Dumbledore pomohol Harrymu, ale to je jedno. Proste máš Remusa radšej, bodka. Mám Remusa radšej a ďalej. Voldemort a Umbridgeová. Voldemort. Umbridgeová bola oveľa hnusnejšia podľa mňa než Voldemort. Ona ti dá to pero. No kto nevidel Peťku, tak teraz spoiler. Že proste dal Harrymu to pero, čo mu to tam rilo, lenže Voldemort ťa hneď zabije. To máš menej kruté. Menej ťa to bolí. Čiže máme tu Yaxleyho a Ferrir Greybacka. Proste je tu Yaxley a Greyback. Čiže vyberám si... Yaxleyho. Greyback je vlkolák a narušil život Remusovi. Ďalej... Počkaj, ja si spomeniem, tak sa volá. 2000 years later. Narcisa! Dobre. Mám to. Čiže Narcisa Bellatrix, Narcisa, lebo Bellatrix mám rád. Čo nemáš len Bellatrix? No super. Nej. To je jedno. Proste... A Narcisa pomohla Harrymu. Čiže... Čiže je tu Madame Maxim a Igor Karkarov. Čiže vyberám si Igora. Vyberám si Igora. On je riaditeľ toho, ne? Kruma. Proste vyberám si ho, lebo je super. Dovi. Čiže Červochvost, a.k.a. Peter Pettigrew a Filch. Vyberám si Filcha. Lebo Peter Pettigrew zradil Harryho rodičov a je to dement. Takže toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber, zdieľaj toto video, follow ma na Twitchi, dole v popisku máš Discord a všetky ostatné veci, sleduj Macka Brňa na Instagrame. Keď tu bude jeden like, tak spravím ďalšie video z týchto vecičiek, čo som tu porovnával. Čiže neváhaj dať like, a jak povedal Sean, lupňom. A to je všetko z tohto videa, takže zatiaľ čau!